Keďže sa nič nemení, tak nedávam tie videá, nemá to význam, čiže stále tvrdím, to, čo som tvrdil, neobávajte sa úrovne, že by niečo stúpalo, v týždennom grafe vždycky to bude pod 1,087 alebo pod úroveň trendovej čiary. Čiže telo sviečky nepôjde na zelenú čiaru a 1,087 je stále, hovorím, je to výborný predaj, treba predávať. Teraz prichádzajú nejaké správy ohľadne toho, že budú nejaké problémy a tak ďalej v Spojených štátoch. Verte tomu, že nič sa nezmení, nič. Formácia nepustí. Aj keby bola tretia svetová vojna, stále ten dolár jednoducho bude posilovať. Začne posilovať pravdepodobne až v 10. mesiaci, ale formácia sa už prakticky otočila. Ešte není úplne, vidíte, že ešte nejsme cez čiaru, uvidíme. Prešli sme zelenou, málo kedy sa stáva, že by sme vystúpili z formácie, ale aj keby sme vystúpili, ako prvé potvrdenie formácie platí, je to platné, to znamená, že tu si počkajme na druhý náznak poklesu, pokiaľ by prišiel náznak. Videli ste, že sme prakticky rastli a v tom raste urobila noha dole. To sa udeje v tomto indikátore. To znamená, akokoľvek pôjde kurz, to je jedno, ako pôjde. Keď ukáže noha dole, koniec. Je to vymalené. Už nebude žiadna šanca, aby sme sa vracali smerom hore. To bude potvrdené definitívne. A potom pôjdeme dlhodobo dole až do nejakého 5. mesiaca budúceho roku. Takže už nebude náznak žiadneho rastu. Úroveň 1,087 je úroveň, ktorú odporúčam, na ktorej odporúčam predávať. Keď sme teraz vyššie, ale to nevadí. Predávajte na 1,087. Predávajte. To, že sa tu drží stále do strany, vidíte, že stále sa držíme na tej úrovni 1,087, stále sme na tej úrovni dlhodobo. To si nevšimajte, príde pád, padneme veľmi hlboko a potom sa to už bude tvoriť len smerom nadol. Takže to, že sa to takto ako zdržiavame a spomalujeme ten pád eura alebo pokles všetkých mien voči americkému dolaru, to je taktika zločincov, čiže to si vôbec netreba všímať. Príde pokles, áno. Preto som hovoril, nemusíte sa báť, že by sme ešte nevyšli hore, vidíte, že sme išli na tú trendovú úroveň, ale to je posledný výkrik do tmy. Môžu zvyšovať, znižovať úrokové sadzby, to si vôbec nevšimajte. Všimajte si formáciu. Tá formácia, pokiaľ ukáže tú čiaru dole, áno, čiže pokiaľ ukáže takúto čiaru dole, hotovo, vybavené. Už potom môže ukázať, čo chce, ale už inú čiaru ako do strany a smerom dole neuvidíte. Uvidíte stále len pokles. V žiadnom prípade neuvidíte niečo takéto. To už po druhom poklese neexistuje za celé obdobie euro-doláru, sa to nikdy nestalo a nestane sa to ani teraz. Že pokiaľ urobíme tú čiaru dole, takúto, tak je hotovo. Už potom môžete naozaj berte tie vysoké úrovne, 1,087 je vynikajúca úroveň, ktoré sme nad ňou, netreba robiť paniku, ale hovorím, to je vynikajúca úroveň na predaj a budete radi, keď tam budete mať predaj. Už to nebude dlho trvať. Keď máme 8. mesiac, nejaké 10. mesiaca do 11. mesiaca už bude prudký pád eura voči americkému doláru. Napriek tomu, čo sa tu rozpráva, že teda Amerika má problém, môže mať aký chce problém, ale dolár pôjde prudko hore voči všetkým menám, aj voči švajčiarskému franku, aj voči kanadskému doláru. Dolár bude proste stúpať. Je to formačné pravidlo, ktoré sa v histórii nikdy neporušilo. Na eurodolári sa nikdy neporušilo sa na britské libre, neporušilo sa na ničom. Indikátor N3 weekly sa neporušil za celú históriu Forexu. Takže to, čo teraz hovorím, je pravda. Pokiaľ sa ukáže táto čiara dole, už nemusíte sa obávať ničoho. Ani teraz sa nemusíte obávať, ide o to, že ideme stále do strany, môžeme tú čiaru naťahovať, ale potom príde ten pokles, ten pád. Na to si počkajte a príde to. Takže to, že to zdržujú to, lebo majú natlačené zločinecké smradlavé doláre, ale to skončí. To skončí.